Tak vás srdečne lásko vítam, že ste prišli. Že vás Pán Ježiš pritiahol. Verím tomu, že vás Pán Ježiš pritiahol. Nikto iný. Sa budeme modliť. No ďakujeme ti, nebeský Oče, mene Pána Ježiša za túto milosť, že sme tu zhromaždení v mene Tvojho Syna Ježiša Krista, že Tvoj Svätý Duch nás sem pritiahol, aby sme poznali Tvojho Syna viac, aby sme rástli v Pána Ježiša, aby sme sa budovali v láske, Pane. Aby sme boli, Pane, aby sme sa posvedcovali, aby sme boli upevňovaní, utvrdzovaní vo viere. Haleluja, aby sme boli pripravení na stretnutie s Tebou, na Tvoj príchod. A tak ja prosím aj teraz, Oče, aby si nám otvoril srdce, aby si nám dal porozumieť Tvojmu slovu, aby Tvoje slovo bolo vrité v našich srdciach. A prinieslo tam úrodu, hojnosť úrody, prinieslo uzdravenie, vyslobodenie, posvetenie, prinieslo život, ten večný život, tú slobodu, to víťazstvo, Pane, nad riechom, nad smrťou, nad svetom. O, prosíme ťa o pomoc, Duchu Svätý. Ty si prišiel, aby si nás upevňoval, aby si nás, Pane, uvádzal do každej pravdy. A tak ťa prosíme, uved nás aj teraz do pravdy, nauč nás to, pomôž nám s našimi slabosťami. Pomôž nám, Pane, s tým porozumením toho všetkého, čo máme porozumieť. Zmiluj sa nad nami. Nech je oslavené meno Pána Ježiša v nás. A my v ňom. Amen. Takže si otvoríme Božie slovo. V 2. liste Korintianom, v 5. kapitole, 14. verš budeme čítať. Prečítame. 5. kapitola, 2. Korintianom, 14. 15. verš. Budeme hovoriť dneska o láske, ale verím tomu, že to bude ináč, ako ste počuli, alebo porozumeli niektorým veciam, čo sa týka lásky. A verím aj tomu, že naozaj, že Božie slovo je pravda a keď poznáme pravdu, pravda nás vyslobodzuje. Takže je veľmi dôležité vlastne počúvať Božie slovo a porozumieť tomu, čo nám je ukázané, čo nám Duch Svätý ukazuje z Božieho slova. Lebo v Božom slove sú naozaj skryté veci, ktoré človek, keď naozaj nehľadá Pána, keď netúži po ňom, nechce už ho poznať viac, tak nikdy ich neuvidí. Nikdy mu nebudú odokryté. A môže slovo Bože čítať, koľko chce, ale tam ide o srdce človeka, že človek musí mať otvorené srdce, musí byť pokorný a musí túžiť poznať vlastne Boha, musí túžiť po Bohu. Musí milovať Boha, musí milovať Pána Ježiša. A vtedy sa nám Pán dáva spoznávať, vtedy sa nám odokrývajú vlastne tie skryté veci, tie tajomstva kráľovstva Božieho sa nám odokrývajú. A preto aj dnes som sa aj tak modlil, že aby nám to Boh odokryl vlastne veci, lebo aj teraz, keď ja budem hovoriť Božie slovo, veľakrát to bolo hovorené aj, ale záleží na tebe, že ako ty máš srdce, aké ty máš uči, či máš uši na to, aby si počul, či máš srdce otvorené, či si prišiel hľadať Pána, či si prišiel hľadať, poznávať Boha, či si prišiel či túžiš po ňom, Hospod najviacej. A preto otvor svoje srdce a túž poznať Boha viacej. Je to pre tvoje budovanie, je to pre tvoj rás, je to pre tvoje vyslobodenie, posvetenie, pre život večný je to pre teba. Preto je dôležité vlastne počúvať dobre. Počúvať naozaj s otvorenými ušami a s otvoreným srdcom, aby to slovo Božie mohlo preniknúť do tvojho srdca, aby sa nezatvrdzovalo. Bez pochybovania. Nepochybuj o Božom slove. Amen. Takže prečítam 14. 15. verš. Lebo láska Kristova nás núti, ktorí sme usúdili toto, že ak jeden zomrel za všetkých, teda všetci zomreli a za všetkých zomrel preto, aby tí, ktorí žijú, nežili už viacej sebe, ale tomu, ktorý zomrel za nich, i vstal z mŕtvych. Takže tu máme napísané také slovo a je to veľmi
veľmi veľká múdrosť tam v tom slove a veľa vecí sú tam odokryté. Niektoré veci už poznáte, čo tam je odhalené, niektoré veci možno nie, ale keď žijete s Pánom Ježišom, keď čítate Božie slovo, keď túžite po ňom, tak on sa vám bude dávať spoznávať a naozaj pôjdete hlbšie a hlbšie. Takže láska Kristova nás núti. Toto hovorí tento preklad, Rováčkov preklad. Neviem, či máte iné preklady, asi nie, nemáte iný preklad. Takže v iných prekladoch je napísané, že láska Kristova nás má v moci, alebo ženie nás láska Kristova, alebo usmerňuje nás láska Kristova. Dokonca ešte nie jeden preklad, že nás spája láska Kristova. Hej. Rôzne vlastne na to slovo, ktoré tu máme napísané, že núti, tak je tak preložené, ale skladátka, láska Kristova nás má v moci, nás usmerňuje, vedie nás. To skrátka, že ona nám dáva voláku silu, ktorá nás vedie volákým smerom. A v prvom rade nás vedie do toho, ako tu čítame ďalej, že ktorí sme usúdili to, že keď jeden zomre, keď my máme tú lásku Kristovu, keď ty si spoznal, ako veľmi ťa Boh ľúbi, ako ťa veľmi Pán Ježiš miluje, keď ty vieš, aká je tá jeho láska ku tebe, tak táto láska ti ukazuje, alebo ťa núti, alebo ťa zmocní a spôsobí v tebe to, že ty budeš takto rozmýšľať. Ako? Že keď jeden zomrel za všetkých, všetci zomreli a za všetkých zomrel preto, aby tí, ktorí žijú, nežijú už viacej pre seba, ale pre toho, ktorý za nich zomrel i vstal z mŕtvych. Toto spôsobí tá moc tej lásky v tebe. Toto spôsobí moc lásky Bože. Spôsobí to len v tých, ktorí naozaj milujú Pána Ježiša, ktorí spoznali tú jeho lásku. V ktorých tá láska Božia je vrytá. Ktorá tá láska Božia sa ich tak dotkla, že oni si toto uvedomujú, ako veľmi ich Boh miluje, ako veľmi ich Pán miluje. A to má potom tie následky. Aké? Že tí, ktorí sú v moci tej lásky Božej, tak vlastne tá ich láska vlastne ich vedie k tomu, že oni chcú žiť pre toho, ktorý za nich zomrel až sa zmrtví. Tá láska ich k tomu uschopňuje, alebo zmocňuje a dáva im na to silu, usmerňuje ich, núti ich, tak ako je tu napísané. Takže v akej moci ty žiješ? Alebo aká láska ťa riadi tvoj život? Aká láska riadi tvoj život? Nedávno som si prečítal jeden článok a tam bol napísané o jednom mužovi, o takom bratovi, Milom, Augustín sa volal. Volajú, že Augustín z Hippo. Takže on mal takú vieru v to, že každé konanie každého človeka vlastne je vedené láskou. Usmerňované, alebo má láska mu dáva silu a že on vlastne žije alebo koná. Voláko. Keď som si to prečítal, tak som začal akože tak rozmýšľať nad tým, že ako to je a či to je a veľa otázok mi prišlo do hlavy. A tak som začal sa modliť za to. Takže aká láska vedie tvoj život alebo aká láska ťa má v moci, keď tu čítame, tak taký je tvoj život. Tak vyzerá tvoj život, také je tvoje konanie. Pod mocou akej lásky si? Ako je lásky? Však láska je len jedna, nie? Či ako je to s láskou? Tu čítali sme, že láska Kristova nás má v moci a keď my sme v moci tej lásky Kristovej, tak my sa budeme voláko chovať, my budeme žiť voláky život.
Aký život? No taký, že my už nebudeme žiť pre seba, ale budeme žiť pre Ježiša Krista. Keď nás má láska Kristova moci. Ak nás nemá láska Kristova v moci, tak podľa toho brata má z nás v moci voláka iná láska, ktorá usmerní náš život. A niekedy u kresťanov, u veriacich v Pána Ježiša Krista je to také zmiešanina. Že je tam aj láska Kristova, ale je tam aj láska voláka iná. Môže to tak byť? No však láska je len jedna. Či nie je len jedna láska? A opýtam sa ešte ináč. Tí ľudia, ktorí neveria v Pána Ježiša Krista, majú lásku či nie? Ako? Majú. Tak potom, aj tí, ktorí veria v Ježiša Krista, majú lásku Kristovu? A tí, ktorí neveria v Ježiša Krista, tiež majú lásku Kristovu? Či inú lásku majú? Akú? Svoju? Takže tuno sme čítali, že láska Kristova nás má v moci a nutí nás robiť voľaké veci. A takisto vlastne, ale v živote každého človeka je voláka, a teraz poviem to v úvodzovkách, láska, ktorá ťa má v moci. Pretože ja verím tomu, že je len jedna láska. Žiadna iné lásky nie sú. Len jedna je láska. To, čo my hovoríme, to, čo my dávame tomu názov láska, v skutočnosti nie je láska. Je to voľačo inšie, čo sa na ňom podobá, a my sme tomu dali meno, alebo názov, alebo sme to pomenovali tým slovom láska. A o tomto chcem dneska hovoriť, o láske, čo to láska je, aj o tom, že ľudia, ktorí neveria Pána Ježiša Krista, že akú lásku vlastne oni majú. Pretože to je veľmi dôležité zjavenie alebo poznať toto, aby sme porozumeli veľa veciam, čo sa týka nie len neveriacich, ale aj nás samých. Pretože aj my sme boli neveriaci voľakedy. A ako som pred chvíľou povedal, aj u tých, ktorí veria v Pána Ježiša Krista, nastáva taký ako keby domiešané, že raz nás, keď som povedal teraz v úvodzovkách, raz nás vedie tá láska Kristova a za chvíľku nás vedie ako keby voláka iná láska. Takže keď my veríme v Pána Ježiša Krista, tak nás láska Kristova má v moci a ona spôsobuje to, že my chceme žiť pre Neho, nie pre seba. Takže keď si veriaci v Pána Ježiša Krista, toto by malo byť v tvojom živote. Ak to není v tvojom živote, ak ťa neriadi táto láska, tak potom si pod mocou voľakoho iného a nie pod mocou Ježiša Krista. A teraz je otázka, pod koho mocou si? Bolo tu povedané, že aj tí neveriaci majú lásku. Tak ako majú lásku? Keď my máme lásku Kristovu, tak oni majú koho? Koho majú oni lásku? Alebo skadiaľ sa zobrala tá láska v nich? Ako sa tam objaví? Vlastne, ako prichádza láska? Láska je. To je v každom človeku, on má lásku v sebe? Je to súčasť, vlastne, keď to by som mal povedať, tvojho života, tvojho bytia, tvojej duše, tá láska. Čo? Ako si myslíte? Je súčasť teba? Prosím? Láska. Ja hovorím iba o láske. A teraz práve o to ide, že ty, ako si Igor povedal, že ako my rozumieme tej láske vôbec? A tam nastáva ten zmetok. Tam nastáva to neporozumenie a nastáva sa nám a dostávame sa do takého ako sa to povie, mixu, aj my veriaci, aj my, ktorí hovoríme, veríme v Pána Ježiša Krista, tak sa dostávame do takého, ako by som to povedal, no, zmiešaniny, vola čoho, hej, čo my vlastne nazývame láska, ale to nie, my to musíme rozdeliť.
Prečo? No lebo keď to nerozdelíš, tak budeš sklamaný, budeš klamať sám seba, alebo budeš sklamaný od niekoho. A preto v tvojom živote budeš mať, hoci si veriaci v Pána Ježiša Krista, budeš mať veľké problémy. A nebude sa ti dariť v tom nasledovaní Pána Ježiša. A budeš mať veľké pády. Prečo? No lebo nie si pod mocou lásky Kristovej. Si pod mocou nejakej inej lásky. A znovu hovorím, že v úvodzovkách. Pretože to nie je láska. To len ty si myslíš, že to je láska. Alebo ľudia si to nahovarajú. Alebo oni si to tak pomenovali. Prečo? No lebo vôbec nevedia, čo to je láska. Nevedia, čo to je láska. Druhá vec je, že každý človek túži po láske. On hľadá tú lásku, túži po nej. A chce ju dosiahnuť. Lenže ho hľadá zlým spôsobom, alebo na zlých cestách. A tam ho nikdy nenájde. Takže, keby som to mal povedať, takže kresťania majú lásku, alebo veriaci v Pána Ježiša Krista majú lásku, aj neveriaci majú lásku. No ale potom, ako sa tá láska vlastne dostala aj k neveriacim? Alebo ako prišla tá láska? Skadiaľ je tá láska vlastne? My počuli, že to je v nás. Naozaj je to v nás. Máme napísané, Božie slovo nám hovorí v prvom liste Jánovom, v 4. kapitole, tam je napísané takéto slovo. 7. verš. Milovaní, milujme jedni druhých, pretože láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Ten, kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. Počuli ste dobre, čo som prečítal? Tu je povedané, že láska je z Boha. A každý, kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Fíha, to znamená aj tí neveriaci? Tak keď voláky, ktorý človek neverí v Pána Ježiša Krista, tak aj on, keď on miluje, tak on sa narodil z Boha a ešte aj pozná Boha? A nemusí ani veriť Pána Ježiša Krista, stačí, keď má tú lásku? Toto slovo normálne mi to tak ako keby hovorilo. Láska je z Boha. Každý, kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Ten, kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. Tak ako to je? Majú aj tí neveriaci lásku v sebe? Majú aj tí neveriaci lásku v sebe, či nie? Tu no Božie slovo hovorí, že keď volá, kto miluje, tak sa narodí z Boha, zná Boha. Ale my vieme, že ako sa môžeš narodiť z Boha? Kto sa narodil z Boha? Kto? Povedz si to. Ten, kto uveril v Pána Ježiša Krista. Tí, ktorí ho prijali, dali právo a moc stať sa deťmi Božími. Tí, ktorí veria v jeho meno. Tí sa narodili z Boha. Nie z vôle tela, ale z vôle Božej sa narodili. Nie z vôle človeka, ale z Boha sú zrodení. Takže o kom to tu no ten Ján hovorí? O akej láske tu no on hovorí? Keď my hovoríme, že ešte aj neveriaci milujú. Že aj oni majú lásku. A tu je napísané, že láska je z Boha. No tak ako potom oni majú lásku? Ako majú oni lásku potom? Keď láska je z Boha. A tu čítame ďalej 9. verš. V tom sa zjavila láska Božia v nás, že svojho syna jednorodného poslal Boh na svet, aby sme žili skrze neho. Takže láska Božia prichádza do nás skrze Syna Božieho. Ako sme aj teraz povedali. Doteraz sme stále, keď sme hovorili o láske, tak sme hovorili, že je láska Božia a že je ešte aj iná voláka láska. Tak je? Doteraz sme to tak rozdeľovali. Stále. Ale tu sme čítali, že Boh je láska. Tak potom, keď tu sa nehovorí, že je taká alebo taká, tu je len jedna.
Láska, ktorá pochádza z Boha. A tá láska, ktorá pochádza z Boha, sa dostáva do človeka ako? Ako sme už povedali? Skrze vieru v jeho syna, Ježíša Krista. Keď prijímame Ježíša Krista, tak Ježíšovi Kristovi vlastne je nám zjavená láska a my prijímame lásku. A preto máme tam napísané v 16. verši: a my sme poznali a uverili lásku, ktorú má Boh v nás. Boh je láska a ten, kto zostáva v láske, zostáva Bohu a Boh v ňom. Takže my tu hovoríme o voľakej láske. A síce tu je napísané, že Božia láska, ale ja som si uvedomil jednu vec. Iná láska neexistuje. Pretože keď je Boh láska, to znamená, on je zdrojom, a preto iný zdroj lásky nemôže byť. A teraz, a ako sa tá láska, ako sa vlastne, keď je Boh láska, ako sa tá láska dostáva do srdca človeka? No len vtedy, keď ho prijíma. Keď prijíma ho skrze vieru v Ježiša Krista. Keď prijíma tú lásku Božu skrze Ježiša Krista, skrze vieru v Pána Ježiša Krista, to znamená, my sme poznali tú lásku Božu a keď my sme prijali Ježiša Krista, tak my sme prijali tú lásku Božu. A je napísané v liste Rimanom v 5. kapitole, že láska Božia je vyliata do našich srdc skrze Ducha Svätého, ktorý nám je daný. To znamená, že Božie slovo nám ukazuje pravdu akú? Že láska nie je súčasťou človeka. Ale láska pochádza od Boha a Boh dáva vlastne lásku do nášho srdca. A to len v tom prípade, keď človek uverí v Pána Ježiša Krista a keď spozná tú lásku Božiu. Keď príjme, keď uverí v tú lásku Božiu a príjme ho a túži potom po nej, tak vtedy Boh vlastne toto robí, že tú lásku prichádza skrze vieru v Pána Ježiša, a keby sme išli ešte konkrétnejšie, že prichádza, prináša nám ju Duch Svätý. Duch Boží nám prináša lásku, Duch Kristov nám prináša. Preto tam sme čítali v tom 2. Korintianov, v tej 5. kapitole, že láska Kristova nás núti. To je tá láska, ktorá prišla do nás, ktorá nebola v nás. Ona prišla do nás. Kedy? Keď sme my uverili v Ježiša Krista. Keď my sme sa obrátili k Bohu. Keď my sme išli za Pánom. Tak vtedy tá láska prišla do nás. A preto aj Božie slovo nám hovorí čo? Že my sa máme, že my sme poznali lásku a uverili v lásku. A na inom mieste nám hovorí, Pán Ježiš hovorí čo? Nové prikázanie vám dávam. Milujte sa navzájom, ako som ja vás miloval. A podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. To znamená, tú lásku sme my dostali skrze Ježiša Krista. Kedy? Keď my sme uverili v Pána Ježiša Krista a keď sme sa začali učiť od Ježiša Krista, tak tá láska prišla do nás a zostala vo nás. Bez tohto nemôžeš mať lásku. A teraz hovorím, znovu pripomínam, o tej skutočnej láske, o ktorej nám v tom Janovom liste hovorí Božie slovo čo? Že to je tá dokonalá láska, tá skutočná láska. Ja nehovorím o láske, o ktorej si ľudia myslia, že to je láska. Ja hovorím o láske, ktorá pochádza od Boha, ktorej zdrojom je Boh, ktorý stvoril človeka. A on je láska a on túto lásku dáva do človeka. Ale kedy ju tam dáva? Len skrze vieru v Pána Ježiša Krista. Len skrze vieru v Ježiša Krista tá láska Božia prichádza do nášho srdca. Skrze Ducha Sveté. Ak niekto neverí v Ježiša Krista ako svojho záchrancu, spasiteľa, ako Syna Božieho, neverí v tú Božiu lásku, že tak miloval Boh svet, že dal svojho jednorodeného Syna, aby nikto, kto uverí v Neho, nezahynul, ale mal život večný. Ak človek toto neprežil, neverí tomu, tak on tú lásku nedostane. Prečo? Lebo nemôže Duch Svätý prísť do jeho srdca. Lebo on prichádza len vtedy, keď my vyznávame svoje hriechy a veríme, že Ježišova krv nás očistuje, že on zomrel za naše hriechy na kríži. A keď je takto touto vierou naše srdce očistené, tak vtedy Duch Svätý prichádza do nášho vnútra, do nášho srdca a my sme dotknutí tou láskou Božou. A vtedy je tá láska Božia v našich srdciach. Ale to nie je všetko. Bože slovo nás učí, že keď my chceme v tejto láske zostávať, tak my sa musíme učiť od Ježiša Krista. A tak je to napísané a preto aj Pán Ježiš hovorí,
že milujte sa navzájom, ako som ja vás miloval. To znamená, človek, ktorý chce poznať, alebo ktorý chce mať túto lásku Božiu, túto dokonalú, skutočnú lásku, pravú lásku, tak on musí sa učiť od Ježiša. On musí veriť Pána Ježiša Krista a učiť sa od Ježiša. Prečo? No aby spoznal tú lásku Kristovu, ako ma Ježiš miluje. To sa neudialo len na začiatku. Áno, vtedy na začiatku, keď my sme uverili, sme boli dotknutí tou láskou, ale tá láska nám dávala silu, aby my sme išli za Ježišom. Ak by sme uverili v Pána Ježiša Krista, ale nás tá láska sa nezmocnila a neťahá nás to k Ježišovi, tak potom vieš, čo tvoja viera je, voláka chybná. Nie je správna. Pretože sme čítali, že láska Kristova nás nutí, ona nás má v moci, ona nás ťahá, ona nás usmerňuje, aby sme žili podľa Ježiša. A v Jánovom evanjeliu v 15. kapitole tam hovorí, tam je napísané aj také slovo, ktoré hovorí Pán Ježiš: ako mňa miloval Otec, tak som i ja vás miloval. 9. verša. Tak som ja vás miloval. Zostaňte v mojej láske. Ak budete ostríhať moje prikázania, zostaňte v mojej láske. Tak ako som ja ostríhal prikázania svojho Otca a zostávam v jeho láske. To som vám hovoril na to, aby moja radosť zostala vo vás a vaša radosť, aby sa naplnila. To je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja vás miloval. Znovu to Pán Ježiš hovorí. Ale teraz to hovorí v súvislosti s čím? Že my máme, ak my chceme zostať v tej jeho láske, tak my musíme poslúchať jeho prikázanie, jeho slova. Lebo na základe toho jeho slova my spoznávame, aká je vlastne láska. Aká je v skutočnosti láska. A teraz sa vrátim znovu k tým neveriacim, alebo aj ku kresťanom, ktorí hovoria, že sú kresťania, ktorí hovoria, že veria v Pána Ježiša Krista, ale nezostávajú v jeho slove, neostriajú prikázanie a neučia sa od neho. Tak akú lásku potom oni majú? Však aj oni milujú napríklad mužovia svoje ženy, ženy svojich mužov, rodičia svoje deti, deti svojich rodičov a tak ďalej. Dokonca milujú aj jedlo môžeš milovať, aj sám seba môžeš milovať, aj, ja neviem, aj svet môžeš milovať, aj prírodu môžeš milovať, aj neviem, čo všetko môžeš milovať. Takže oni ako keby majú lásku. Ale to nie je tá láska, o ktorej hovorí Božie slovo. O ktorej hovorí Pán Ježiš. Pretože len ten, kto verí v Pána Ježiša Krista a kto ho nasleduje, kto sa učí od neho, tak on má v skutočnosti tú pravú lásku. Tú lásku, ktorá je od Boha. Ktorý je zdrojom života, ktorý je zdrojom lásky. To z neho vychádza. To nie je, že má človek v sebe. Že to dostala, že už je to tam stále. To nie je Božie slovo, nám jasne hovorí, že láska Božia je vidiata v našich srdciach skrze Ducha Svätého. A Ducha Svätého máš len vtedy, keď si uveril Ježiša Krista a keď nasleduješ Pána Ježiša Krista. Lebo tak je napísané v tom Jánovom liste prvom, že keď my ostríhame jeho prikázania, my zostávame v ňom a on v nás a podľa toho známe, že zostáva v nás z ducha, ktorého nám dal. Takže na základe viery v Pána Ježiša Krista, na základe poslušnosti toho slova, my poznávame tú lásku Božú, my sa učíme vlastne tej láske Božej, my sa učíme milovať, my sa učíme vlastne, čo to znamená ľúbiť. Prečo? Lebo my to nevieme. My to nevieme. Akože to nevieme? Však to máš od malička. Čo dieťa, keď sa narodí, tak ono vie hneď, že ľúbi. Ono vie hneď, ako sa, že kto ho má rád, hej, na koho sa usmeje a tak ďalej, či nie? O, nie, tak nie. To nie je láska. To nie je láska. Láska je to, že Boh nám ho dáva skrze vieru Ježiša Krista. Ani nie Boh, neviem, akých náboženstva. Láska Božia je do nás daná len skrze Ducha Svätého, ktorý nám je daný a daný je tým, ktorí veria v Pána Ježiša Krista. K
ktorí ho poslúchajú, ktorí veria jeho slovu, ktorí túžia po ňom, ktorí poznali tú lásku Božiu. Tak len tí dostali tú lásku. My milujeme jeho, pretože on prvý miloval nás. To je tá láska k Bohu. Ak ľudia, ak aj neveriaci majú lásku, tak ako to, že nemilujú Boha? Ako to, že nemilujú Boha? Veď keď tá láska je z Boha, ktorú oni majú. A tá láska nás priťahuje vlastne k Bohu. Tá láska nás prvorade priťahuje k tomu, ktorý nám ju dáva. Ale ak ty máš lásku voláku, ktorá ťa nie k Bohu priťahuje, ale ťa odťahuje od Boha, tak vieš čo, tak potom... Kto ti dáva tú lásku, prosím ťa? Skadiaľ ty bereš? Chápete, čo hovorím? To je veľmi dôležité zistenie. A preto nás Božie slovo vyučuje a Pán Ježiš prišiel ako učiteľ, aby nás naučil volačom, aby nám ukázal tú lásku Božiu, aby nám ukázal, že Boh nás miluje a že On je nás Otec nebeský. A my máme poznať tú Jeho lásku. A máme prijať tú záchranu. A máme prijať tú lásku Jeho do svojich srdc. Lebo tá láska, keď my ju príjmeme skrze Ježiša Krista, tak ona nám dáva silu, aby sme my vlastne, aby sme mohli my žiť ten večný život. To tá láska Božia, to tá láska Kristova nás má v moci a ona uschopňuje nás, aby sme mohli žiť. Ako? Tak, aby sme sa ľúbili Bohu. A my sa chceme, a tá láska nás nutí aj k tomu, že my sa chceme páčiť Bohu. A že my nechceme hrešiť. Že my nechceme žiť v hriechu. A to všetko spôsobuje vlastne tá láska. To sme dostali. No ale neveriaci alebo ľudia, ktorí nenasledujú Pána Ježiša, hoci hovoria, že veria v Pána Ježiša, ale nenasledujú Pána Ježiša, tak akú lásku vlastne oni majú? Lebo nemôžeš mať dve. Nemôžeš mať, Bože som na hovorí, nemôžeš mať dvoch pánov. Lebo jedného budeš milovať a druhého budeš nenávidieť. Jedným budeš nasledovať a druhého nie. Nemôžeš mať dvoch pánov, musíš sa rozhodnúť pre jedného. A človek sa rozhoduje potom iba pre jedného. Prečo? No lebo tá láska ťa má v moci. Teraz si povieme, čo to je vlastne láska. Čo je láska? Zadefinujte. Povedzte to slovo láska ináč. Ináč. Ako by ste povedali, čo je láska? Mám stále ako? Mám stále Boh. Nie, opíš mi to slovo, ja hovorím. Nie, že Boh je láska, ale to slovo. To slovo, tú definíciu. A keby som to mal povedať ja ináč, ako som si to, ja, myslíte si, že ja som si to vycúcal, neviem, skadial, hej, ale ja som si to pozrel na slovník cudzí slov, hej, a tak. Nájdete. A tam je a neviem, či nájdete, alebo to bolo v slovníku voľakom biblickom. Tam je napísané, že láska to je silná túžba. Silný cit po niekom alebo po niečom. To je túžba byť s niekým alebo mať niečo. To je láska. Ale ešte to nekončí. Tá láska, tá skutočná láska je ochotná sa obetovať kvôli tomu, po kom túži. A ešte za ďalšie, tá láska, tá túžba, tá láska, ona si uvedomuje cenu, alebo akú má vzácnu hodnotu ten, ktorého ona miluje, po kom ona túži. A ešte za ďalšie, láska nezávisí od toho, ku komu po kom túži. Ona je nezávislá na ňom. Ona je nezávislá na tom jeho chovaní, na tom jeho správaní. Taká to je láska. Ona nezávisí od toho, ako sa ten, ku ktorému ona prichádza, ako sa on chová. Prečo? Lebo ona, tá láska si uvedomuje hodnotu toho, aj keď si on neuvedomuje hodnotu. Ale ona si uvedomuje hodnotu toho, ktorý, po ktorom ona túži.
A za ďalšie, láska nikdy neprestáva. Nikdy nekončí. Ona je stále rovnaká. Toto je láska. Keď hovoríme, že teda milujeme voľakoho, máme takúto lásku? Tak potom nemáme lásku. Máme voľačo inšie. Máme voľačo inšie. Lebo takúto lásku, toto je láska, ktorá prichádza od Boha. A Boh nám ju ukazuje. Preto nás Pán Ježiš učí, čo to znamená láska, pretože my ju nevieme, nevieme to rozoznať. My nevieme to rozlíšiť, pretože máme v tom zmetok. A preto on nás učí, milujte svojich nepriateľov. Viete, prečo to on hovorí? Viete, prečo on hovorí, milujte svojich nepriateľov? Alebo keď ti dávala kdo po jednom ulici, nastavaj druhé. Vieš prečo? Lebo nás učí tej Božej láske. Učí nás tej skutočnej láske. Aby my si to uvedomili, že rozdiel medzi tým, keď my máme lásku a keď my nemáme lásku. A preto on nám dáva tie prikázania. A on nám hovorí, to jeho vyučovanie, ktoré je tam. On nám ukazuje to. Ale zároveň on nám hovorí aj inú vec. Akú? Kto chce prísť za mnou, musí zaprieť sám seba. Zobrať svoj kríž a nasledovať ma. Prečo? No lebo keď toto neurobíš, tak nikdy sa nebudeš učiť od Ježiša tej jeho lásky. Prečo? No lebo to nedokážeš. Pretože stále budeš pod vplyvom iných. Iných túžob. Tak to nazvem teraz. Nenazvem to už láska. A keď sme teraz povedali, že láska to je silná túžba, silný citový vzťah. Túžba byť s niekým. Veľmi silná. Až taká silná, že ona, tá láska je ochotná sa až obetovať, zničiť sa, len aby kvôli tomu, po kom ona túži. A ona si uvedomuje, tá láska je taká, že ona si uvedomuje. To je, znamená, to nie je len cit, ale to je aj uvedomovanie si. To znamená, že to je aj v tvojej mysli, že ty si to uvedomuješ, že tú vzácnu hodnotu, toto, ku komu ja prejavujem tú lásku, on je veľmi, veľmi cenný. Aj napriek tomu, že on si to neuvedomuje. Ale ja, keď ja mám lásku k voľakomu, tak si to uvedomujem, že aký je cenný. A toto vlastne priniesol Pán Ježiš. Toto je to jeho učenie. Toto je tá láska, ktorá nás má v moci. Keď my sme ho pochopili, keď my sme ho prijali. Preto my si uvedomujeme, že to, čo sme mali voľakedy, to nebola láska. Čo to bolo? Čo? Božie slovo to hovorí lepšie. Keď Adam s Evou zhrešili v raji, tak sa stala jedna vec. Viete aká? Nie len, že Bože som im hovorilo, že zomriete a že oni budú oddelení od Boha, ale oni aj prišli o lásku, ktorú im Boh dáva, pretože on je zdrojom lásky. No a pretože oni o toto prišli, ale oni to okúšali, tak vlastne oni museli si tú lásku, ktorú im Boh ako keby prestal dávať, tak museli nahradiť voľačím. Vlastne museli to, pretože to je silný, to bol silný, to je, tá láska, to je silný cit. A keďže oni prišli, tak vlastne bol nahradený. Bola tam nahradené tá láska, ktorú im Boh dával, bolo nahradené voľačím. Ale slovo láska tam ostalo. Lenže oni si toto pomenovali láska, čo v skutočnosti láska nie. Viete, čo to je? Otvorte si to Jánov list, prvý list Jánov, 2. kapitolu, 15. verš. 15., 16., 17. verš. Tu máme napísané toto slovo. Nemilujte sveta ani veci, ktoré sú na svete. Keď niekto miluje svet, nie je v ňom lásky otcovej. Lebo nič z toho, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí, chlubná pýcha života, nie je z Otca, ale je zo sveta. A svet ide tá, jeho žiadosť, ale ten, kto činí vôľu Božu, trvá na veky.
Takže čo je to, čo majú ľudia, čo hovoria tomu láska? Ako sa to volá? Žiadosť. Viete, čo hovorí ten slovník o žiadosti? A teraz dobre počúvajte. Žiadosť je silná túžba po niečom, vlastní niečo. Podobá sa to na to o tej láske? Podobá. A nie len to. Žiadosť nie len je silná túžba, lebo na rozdiel od lásky, láska je ochotná sa obetovať za toho, koho miluje, a ona si, láska si uvedomuje hodnotu, cenu toho, ku komu prichádza. Ale žiadosť toto nemá. Žiadosť je úplne, že ona má túto vlastnosť, tú istú, podobnú ako láska, že to je túžba. Viete, čo to je? To je put, inštinkt, alebo vášeň. To je žiadosť. A táto túžba, to je silný citový zážitok. Je to, ako to tam bolo napísané, že je to vrodená vlastnosť, ktorú má človek na to, aby vykonal niektoré činy alebo dosiahol určité ciele. To je vrodené, to je v ňom, to je v človeku, to je v jeho mese. Ten put. Poznáte voľaké žiadosti, alebo poznáte voľaké pudy. Napríklad materinský put. Put sebazáchovy. Put sexuálny. Ešte aký? Toto je to, čo má človek, tomuto citu ľudia hovoria, že láska. A to nemá s láskou nič spoločné. S tou láskou, ktorá sa obetuje pre toho, kto miluje. Ktorá si uvedomuje hodnotu toho. Hej? A to je rozumovo, pretože táto žiadosť, alebo ten put, on vo väčšine prípadov koná, viete ako? Že nie je ovládaný rozumom ani vôľou. Že on nie je pod vplyvom rozumu ani vôle. To je cit, to je túžba, to je prudký cit, ktorý vlastne ide za tým cieľom svojim. A je taký silný, že ho nič nedokáže zastaviť. Čo? Nič? Ani rozum, ani vôľa ho nedokáže zastaviť. Keď on sa raz rozbehne. Tá žiadosť. Takže on ide. To znamená, že je to v nás. A tu no toto slovo Božie, ktoré tu čítame, v tej 15. verš, preto tam je napísané, nemilujte svet, ani veci, ktoré sú vo svete. Tu hovorí o voľaké láske ku svetu. A potom tam hovorí, čo? Lebo nič z toho, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí, chudná pícha života. Takže najprv hovorí o tom, že nemilujte svet, a potom hovorí o žiadosti. A preto je tu nám ukázané to, že to, čo my ľudia, alebo čo vo svete sa hovorí, že to je láska, Bože sa nám oznamuje, ukazuje tú pravdu, že to je žiadosť tela, žiadosť očí, pícha života. To je to, čo dostal Adam a Evo, alebo čo mali Adam a Evo, keď sa vzdialili od Boha. Ako bohovia ste. To znamená, to je vo vás. Ale pretože láska je z Boha, Boh je láska, a oni stratili ten vzťah s Bohom, preto oni prišli o toto, ale pretože človek bol stvorený, aby túžil pod láske, aby mal tú lásku, aby bol milovaný. Tak oni, vlastne tam nastalo vlastne iný vývoj v tom, že oni si vlastne toto nahradila vlastne tá žiadosť. Žiadosť tela, žiadosť očí. Ten put, tá vášeň, ktorá je vlastne, to je dedičstvo, to je zdedené, to je v nás. To nie je voľačo, čo je od Boha. To každý človek dostal. Aj zvieratá majú put. Tak je? Keď sa pozeráš na zvieratá, sa ti zdá, že tá samica miluje tie mláďatka, tak je? Tak je, chová sa k ním, takže oni majú lásku. To je put sebazáchovy, túžba sexuálna vlastne, alebo tá vlastne, ktorá nás ženie vlastne k dosiahnuť určitý cieľ.
Ale táto túžba, táto žiadosť robí jednu vec, viete akú? Odťahuje ťa od Boha. Odťahuje ťa od Boha. Ona ťa nepriťahuje k Bohu. Ona ťa odťahuje od Boha. Ona ťa priťahuje k veciam, vieš akým? Táto túžba, táto žiadosť, ktorá je vlastne, tá žiadosť, ktorú som to mal povedať ináč, je láska, láska k veciam, ktoré sú pominuteľné, ktoré sú netrvalé. A to spôsobuje potom v živote človeka zlo. Pretože táto túžba po tých veciach, ktoré sú pominuteľné, ktoré sú dočasné, ktoré sú netrvácne, vlastne nedajú ti schopnosť udržať si tieto veci. Vlastne ich môžeš stratiť aj proti svojej vôli. Aj keď ty nechceš a ty miluješ volačo a môžeš to stratiť. A to spôsobí v tvojom živote, vieš čo? Agresivitu, agresiu alebo depresiu. To znamená, že keď ty miluješ volačo a máš prísť o to, tak môžeš sa dostať do agresie, že si to chceš zachrániť, alebo pretože si to nedokáže zachrániť, potom do depresie. Tak to je. U lásky to neexistuje. Viete prečo? Lebo sme počuli, že Boh je láska. A jeho láska, on je večný. Jeho láska stále trvá. Ona je, tu ti nikto nemôže zobrať proti tvojej vôli. Nič ti nemôže zobrať. A keď ty máš túto Božú lásku, tak to prináša do tvojho života pokoj, šťastie, uspokojenie. Ale ak ty sa obrátiš a hľadáš a miluješ veci, ako tu no čítali sme, kto nemiluje, nemilujte svet ani veci, ktoré sú vo svete. Keď niekto miluje svet, nie je v ňom lásky Otcovej. To znamená, keď ty túžiš po veciach sveta, ktoré sú dočasné, ktoré nás pominú, no tak ty nemôžeš mať lásku Otcovu, ktorý je večný. Jeho láska je večná. Potom ty pohrdáš tou láskou večnou a chceš tú dočasnú. A preto tu budeš mať v tvojom živote následky. To znamená, že prídeš, budeš to strácať. Budeš prichádzať o to. A pretože človek, sme povedali, že on chce byť milovaný, a preto nechce prísť o to, čo nechce to stratiť, a preto to je veľká bolesť pre neho. A preto si to chce zubami nechtami ochrániť, ten put materinský, alebo ten put sebazáchovy. To znamená, že ty to chceš dosiahnuť, ty chceš tú lásku. A potom, keď dojdeš do určitého stavu, tak zistíš, že to mizne. Že sa to stráca, pretože je to dočasné. Neudržateľné v tvojich rukách. A preto potom si agresívny, alebo depresívny. To znamená, buď si plný zlosti a nenávisí plný tej vášne, udržať si to a nepustí to, lebo ti to bere volá kdo. Alebo keď to nedokážeš udržať, tak sa dostávaš do veľkých smutkov, do veľkých trápení. Prečo? Prečo ja som taký sám? Prečo ma nikto neľúbi? Prečo? Prečo odišli? Prečo ma nechali? Nedám si to. Nedovolím to, aby mi to volá kto zobral. Z toho pochádzajú vojny. Z tej uvozovka hovorím lásky k pomenuteľným veciam. Láska k národu. Láska k územu. Láska k vlasti. To sú všetko žiadosti, ktoré vychádzajú z tela. Sebazáchova. Ochrániť si. Moje. Nepustí to. Nedám to nikomu. A keď mi to volá kto bere, a keď som aj ľúbil toho človeka, mal som ho rád, bol to môj priateľ, ale on mi chce zobrať volačo, čo je moje, tak zrazu je to môj nepriateľ. A zrazu tá láska, ktorú som ja mal k nemu, že by som mu aj neviem čo dal, tak zrazu sa premení na takú nenávisť, tak aká bola veľká láska, tak je taká veľká nenávisť voči tomu. Takže to nie je láska, to je tá žiadosť, to je ten put, to je tá vášeň, ktorá je v nás. A ktorá je zdedená, to my máme v tele. To je v nás. A tvoja duša je pod vplyvom týchto žiadostí, týchto vášní. Pretože vychádzajú tie vášne, tie žiadosti vychádzajú z tvojho tela.
A dotýkajú sa tvojej duše. A ty si pod vplyvom toho. Ale tu je napísané čo? Lebo nič z toho, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí, chlubná pýcha života, nie je z Otca, ale je zo sveta. To je zo sveta, to je z tohto sveta. To nie je od Boha. To nie je od Stvoriteľa, ktorý nás stvoril na svoj obraz. A preto tam je napísané v 17. verši. A svet ide tam, jeho žiadosť. Čo to znamená? Že svet ide do zahynutia. Svet ide do zlého. On ide na smrť. On končí. A preto aj jeho žiadosť ide tá preč. Ale ten, kto činí vôľu Božiu, ten trvá na veky. To znamená, keď ty sa zamiluješ do Boha, keď ty poznáš tú lásku Božiu, tak ty spoznáš skutočnú lásku. A takú, ktorú ti už nikto nezoberá. Ktorú ti zostane na veky. A keď ty na základe tejto lásky, toto, vlastne čo ti Boh dáva, ukazuje ti, aká je láska, keď ty sa učíš od Ježiša a ty tak pristupuješ k veciam okolo seba. Ty touto láskou miluješ svojho muža, svoju ženu, svoje deti alebo veci, ktoré si vo svete. Ale tou Božou láskou, to znamená usmrnený, alebo tie žiadosti sú umrtvované, alebo sú pod vládou vlastne, pod vládou tej Božej lásky, tej Božej moci. Že oni nemôžu sa prejaviť. Nemôžu sa rozvinúť do tej vášne, do tej prudkosti, alebo neviem do čoho. Skrátko, ty to držíš, tá Božia moc, tej Božej lásky to drží vlastne v tebe pod vlastne takou kontrolou. To je to, čo nám Božie slovo hovorí, že mŕtvite skutky tela. Umŕtvite to. Choďte duchom, nevykonajte žiadosti tela. A v liste Jakubovom v druhej kapitole, v prvej kapitole je napísané takéto slovo. 13. budem čítať 14. 15. verš. Nech nikto nehovorí, keď je pokúšaný, že vraj pokúšaný som pokúšaním od Boha. Lebo Boha nemožno pokúšať na zlé. A tiež ani sám nikoho nepokúša nikoho. Ale každý je pokúšaný od svojej žiadosti, vyvlačovaný a vábený. A potom žiadosť, keď počne, rodí hriech a hriech, keď je vykonaný, plodí smrť. Takže každý je pokúšaný, vyvlačovaný, vábený podľa tej svojej žiadosti. Hej, a žiadosť, keď počne, plodí hriech a hriech, keď je vykonaný, plodí smrť. Čo? Tá túžba. Ten pud, ktorý je v každom jednom z nás. A preto prišiel Ježiš Kristus a zomrel na kríži. Aby my sme mohli prijať tú Božiu lásku. A preto nám aj Božie slovo hovorí, že my máme zaprieť sami seba. A že my sa máme učiť od Ježiša a poznáme pravdu a pravda nám vás vyslobodí. To znamená, my tam poznáme pravdu, že to je takto. To nie je tak, ako som si ja myslel. A teraz konečne už nemám v tom zmetok. Pretože ja viem, že toto, čo ja mám, tieto túžby voláke v sebe, že to nie je v skutočnosti láska, ale to je len pud, to je voláke, to je, ako by som to povedal, to je vec chémie v mojom tele, ktorá potom vplýva na moju dušu. A potom, pretože ja nedokážem tomu odolať, pretože to je silný cit, silný pud, ktorý je niekedy neovládateľný vlastne rozumom ani vôľou človeka, ja potom reagujem vlastne na ten pud, na tú žiadosť. A potom, keď ju vykonám, tak potom si veľakrát uvedomím, čo som to spravil. Keď tá žiadosť je naplnená, keď už je vykonaná. To je o tom, o tej láske veľkej napríklad rodičov k deťom. Tá materinská láska, ako ja milujem svoje dieťa. Ale v niektorých chvíľach ho chceš zabiť. Čo to je? Prečo sa tak chováš? No pretože tam je tá vášeň, tam je tá žiadosť. Tam je ten pud. Pretože to ti robí zle, to tvoje dieťa. A tam máš pod seba záchovy a ty už nemáš nervy na to a preto ty to chceš odstrániť. A potom, keď to z teba vyfučí, tak potom si uvedomíš, čo som to spravil. A svedomie ťa obvinuje, že si urobil zlo. Ale takisto to je s hocičím, voľa, kto sa opije. A porobí v tej žiadosti tela, urobí voľaké veci.
A potom vytriezvie a potom si hovorí, čo som to porobil? Hej? Alebo volakto ide a okradne, alebo zabije volakoho. V tej vášni, alebo v tom amoku, v tom pude seba rákovi. A potom sa obviňuje. Ale to nemá, to je v tele, to je pud, to je žiadosť. To je volačo, čo je v nás, to je v našom mese. To nemá s láskou nič spoločného. Pretože láska je z Boha, pretože Boh je láska. A láska prichádza do človeka, ona není v človeku. Ona vstupuje do človeka. A vstupuje tam nie nevedomé, ale že ten človek si to uvedomuje. To znamená, on tomu rozumie. To nie je ako vášeň, alebo ako tá žiadosť, ktorá koná, aj keď si to človek neuvedomuje, alebo skrátka nemá na to vplyv, na tú žiadosť človek. Ale človek, ktorý má skutočnú lásku v sebe, tú Božiu, tak on svojou mysľou má vplyv na to, ako, či on miluje alebo nie. Pretože on si uvedomuje tú hodnotu, tú cenu, koho, toho, koho mu on dá, od koho prichádza, ale uvedomuje si aj hodnotu toho, komu je dávaná tá láska. Prečo? No lebo to je láska Božia. Tak miloval Boh svet, že dal. On si uvedomil, preto to urobil, pretože my sme boli pre neho, pretože ty si veľmi vzácny pre neho, nie len ty, ale aj ty neveriaci. Aj tí ohraní, opelci, klamári, zlodeji, podvodníci a neviem akí zlostníci, on ich miluje a chce ich zachrániť. A preto sa obetoval na kríži Pán Ježiš na nás. Aby nám ukázal, ako veľmi nás ľúbi. A keď človek toto pochopí, toto si uvedomí, že on je zlý, hej, že je v ňom zlo. Ale každý človek túži byť milovaný, túži po tej láske a uvedomí si, že volá, kto je tu, kto ma veľmi miluje. Hej, a on sa obetoval za mňa, verí tomu. Tak vtedy tá láska sa ho dotkne, Duch Svätý príde, dotkne sa ho, dá mu nový život, znovu zrodí ho k životu, ale ten človek nemôže ostať sa, nemôže ostať len tak. Prečo? No lebo potom príde o tú lásku, pretože tá žiadosť v tele bude stále pôsobiť a stále pôsobí na nás. A keď človek na začiatku uverí v Pána Ježiša Krista, tak on poznal tú lásku Kristovu, bol dotknutý tou láskou, ale ešte stále sú v ňom tie iné túžby, ktoré chcú stále nahradiť tú lásku Božiu. Ktoré chcú ísť proti Bohu. Ktoré ťa chcú odtiahnuť od Boha. Aby si nešiel za ním. Za tým, čo je trvalé. Za tým, čo ti priniesie pokoj. Za tým, čo ti priniesie šťastie. Ale tá žiadosť ťa ťahá k veciam, ktoré sú dočasné. Ktoré sa strácajú. O ktoré môžeš prísť. A preto potom ti to spôsobuje bolesť. A ty hovoríš, Pane Ježišu, ja milujem svoje deti, ja milujem svojho muža, ja milujem svoje deti, alebo svoju ženu, ja milujem, Pane, svoj život, alebo čo, ale ja takto trpím, no presne tak trpíš, pretože neposlúchaš Pána Ježiša, pretože miluješ viacej veci dočasné, alebo ktoré sa pominú, ako jeho. On je na prvom mieste, nie jeho láska ovplyvňuje tvoje city. A nie jeho láska ťa má v moci, ale ťa má v moci voláka iná láska. Láska k tvojim deťom, láska k tvojim mužovi, láska k tvojej žene, láska k tomuto svetu, láska k peniazom, láska k alkoholu, láska k cigaretám, láska k drogám. A to je všetko žiadosť, to je všetko put, to je všetko vášeň. A to ti spôsobuje tvoje utrpenie, to ti spôsobuje zlo v tebe. Pretože to je voľa, čo nie je dočasné. A preto potom ty si zamiluješ deti? S tou materinskou láskou napríklad? Alebo otcovskou láskou si zamiluješ deti? A potom sa stane čo? Že ťa najviac budú zraňovať. Vieš prečo? Lebo ich budeš strácať. Lebo pôjdu preč od teba. Budú milovať viacej voľa koho iného ako teba. A stratíš ich. A bude to bolesť v tvojom srdci. Že si ich stratil. A potom ich nechceš pustiť. A preto je to veľakrát v tom, že keď bývajú deti s rodičmi, aj keď sa oženia, alebo keď sa vydajú, tak tá matka, hlavne tá matka, hej, tá potom ničí ten vzťah, ktorý tam je, pretože ona nechce dovoliť, aby volák do moju dceru alebo mojho synčeka takto ničil. A to je žiadosť, zlá žiadosť. To je hriech a to spôsobuje potom skazu, pretože to je agresivita, to je vojna,
To je nepokoj. Ty nemôžeš si udržať to, čo je neudržateľné. A tie tvoje city ťa budú ničiť. Tá tvoja žiadosť, ten tvoj put ťa bude ničiť. A ty budeš trápený, nakoniec zomrieš. Pretože, ako sme tam čítali v tom Jakobovi, každý je pokúšaný od svojej vlastnej žiadosti. A žiadosť, keď počne, hej, plodí hriech. A hriech, keď je vykonaný, potom plodí smrť. Tak ty žiješ v hriechu. Prečo žiješ v hriechu? Lebo nepočúvaš Pána Ježiša. Ako nepočúvam? Veď ja milujem. Ó, tak ale miluješ nie to láskou Božou, ale miluješ to vášňou, miluješ to žiadosťou, tým pudom. A preto ti to prináša smrť a skazu. Pretože neposlúchaš Pána Ježiša, lebo Pán Ježiš hovorí, aké slova hovorí. Kto miluje svojho otca alebo matku viac ako mňa, nie je ma hoden. Kto miluje svojho syna alebo dceru viac ako mňa, nie je ma hoden. Kto miluje sám seba, nie je ma hoden. A kto neberie svoj kríž na každý deň, nie je ma hoden. Prečo to Ježiš hovorí? Pretože nás miluje a chce nás zachrániť. On nechce, aby sme boli v zlom. On nás chce vytrhnúť zo zle. On nás chce vytrhnúť od riekov. On chce, aby sme boli šťastní. Ale my, keď nerozumieme tejto pravde, o tej láske, preto sa necháme klamať. Necháme sa klamať svojim vlastným telom, svojou vlastnou dušou, tým, čo sme sa naučili, čo bolo do nás, čo sme zdedili, čo je vrodené v nás. To je tá žiadosť. A preto v liste Galatianom tam je napísané takéto slovo. 5. kapitola. 5. List Galatianom, 5. kapitola. A tí, ktorí sú Kristovi, 24. verš, tí, ktorí sú Kristovi, ukrižovali svoje telo s jeho vášňami a žiadosťami. Ak žijeme duchom, duchom i choďme, nebuďme žiadostiví prázdnej chvály, navzájom sa vyzývajú s jedným druhým závidieť. Takže tí, ktorí sú Kristovi, ukrižovali svoje telo s jeho vášňami a žiadosťami. To znamená, že my musíme ukrižovať to telo, my sa musíme vzdať tých žiadostí, my nechceme ich. My musíme ísť proti ním. Ako ideme proti ním? Takže veríme v Pána Ježiša Krista. Veríme jeho lásku. Veríme v jeho moc. Vyznávame mu svoje hriechy. Odvraciame sa od nich. Túžime po ňom. Túžime po Božom slove. Túžime sa učiť od Pána Ježiša. A poznáme pravdu. A pravda nás vyslobodzuje. Toto je to ukrižovanie. Tých žiadostí. Že my nie žijeme podľa tých žiadostí, my sa im protivíme, my ideme proti ním. A tá láska Kristova nám dáva silu sa proti ním postaviť. Pretože to je tá láska, ktorú nám duch prináša. A to je to ovocie Ducha Svätého, ktoré je tam napísané. Že láska, radosť, pokoj, ovocie Ducha Svätého. Ale tie žiadosti tela, ktoré tam čítame, tam sú napísané, tie skutky tela. Smilstvo, cudzolostvo, nečistota, nesludatosť, modlárstvo, čarodenníctvo, nepriateľstvo, zvady, žiarlenia, hnevy, dráždenia, rôznice, sekty, závisti, vraždy, opilstva, hodovania. To sú žiadosti, to sú tie vášne v tvojom tele, ktoré ovplyvňujú tvoju dušu. A ktoré ti hovoria, toto je dobré, toto potrebuješ, toto naplní tvoj život, toto ťa uspokojí, toto ti priniesie odpočinutie, toto rob. Toto potrebuješ. A prinesie ti to len skazu. Prečo? Lebo je to láska k veciam, ktoré sú dočasné. To je tá túžba, tá žiadosť veci, ktoré sú dočasné. To spôsobuje tá žiadosť v tvojom tele. To nemá s láskou nič spoločné. Preto my máme ukrižovať svoje telo s jeho vášnymi žiadosťami. Preto my máme túžiť po tej láske. Chcete mať pokoj? Chcete mať odpočinutie? Hovorí Ježiš, učte sa odo mňa. Učte sa odo mňa, ja vám ukážem pravdu. Pravda vás vyslobodí. Nedajte sa klamať. Nedajte sa klamať svojmu telu. Nemilujte veci, ktoré sú vo svete. Čo je vo svete? No všetko, pozri sa okolo seba. To všetko je dočasné, to všetko raz pominie. A keď to bude, a keď ti to bude, keď to budeš strácať a ty toto miluješ a si tam s tou svojou vášňou upnutý na to, čo strácaš, myslíš si, že ti to bude dobre robiť? Či zle? Keď to budeš strácať. Alebo keď sa nebude naplňať tá tvoja vášeň, tá tvoja dužba, ty máš tento sieť, ty toto potrebuješ a nie to dosiahnuť. Sa nakoniec dostaneš do agresivity alebo do depresie.
do smutku, do trapenia. Ja som taký chudáčik. Alebo ja ich zničím, ja to dosiahnem, ja im ukážem, ja. Tak si vyber. Ale to je na nič, to ti prinesie nakoniec, v konečnom dôsledku ti to prinesie smrť, zlo. A tak aj, tak je to s našou láskou k našim rodičom, k našim deťom, hej, k sebe samým dokonca, alebo k veciam, k peniazom, alebo k čomukoľvek. To sú túžby, to sú žiadosti, ktoré sú v tvojom tele. A Ježiš ťa prišiel vyslobodiť tej žiadosti. On prišiel naplniť tvoj život. Nie ťa obrať o volačo. Ale on ti priniesol skutočnú slobodu, on ti priniesol skutočnú lásku, on ti priniesol skutočnú silu, skutočný pokoj a radosť. Skutočné je toto. A keď ty sa toho nevzdáš, tak budeš trpieť. Budeš mať zlo vo svojom živote. Preto sa rozhodni pre tú Božiu lásku. Preto sa rozhodni pre Ježiša Krista. Uč sa od Neho. Uč sa od Neho milovať. Uč sa od Neho, čo to znamená ľúbiť. Uč sa od Neho, čo to znamená ľúbiť svojho muža, svoju ženu, svoje deti, svojich rodičov. Čo to znamená ľúbiť bratov, sestry, susedov alebo kohokoľvek. Aký postoj máš mať voči svetu alebo voči veciam, ktoré sú vo svete. To všetko ti Ježiš ukazuje. To všetko ti tá Jeho láska ukáže. A láska Jeho ťa bude viesť. A budeš mať pokoj. Preto je napísané aj, že my sa chválime ešte aj súženiami. To je tá láska spôsobuje to, že ty tam, kde svet je agresívny alebo depresívny, no tak ty máš pokoj, pretože ty máš lásku, ty máš radosť. A tú radosť ti nikto nezoberá. Pretože nepochádza z tohto sveta, ona pochádza od Boha. A Boh je verný. Je Boh verný. Nikdy ťa neopustí. Milujem ťa večnou láskou. Tá Jeho láska je večná. Ona je trváca. Ku komu? No k tomu, kto ho miluje, kto ho hľadá, kto túži po ňom, kto mu otvára svoje srdce. A podľa toho môžeš vedieť, že akú túžbu alebo lásku máš vo svojom živote. Ak máš tam lásku k Pánovi Ježišovi, tak tá ťa bude stále priťahovať Ježišovi. Tá ťa bude stále volať Pánovi. Ak tam máš tú naozaj tú skutočnú lásku, tak tá ťa bude priťahovať k Božiemu slovu. Bude ťa priťahovať k Pánovi, bude ťa priťahovať k tej jeho dobrote. Ale ak tam nemáš tú lásku a máš tam inú tú túžbu, inú tú lásku, tak tá bude spôsobovať to, že ťa to bude odťahovať od Ježiša. A bude ťa to priťahovať k veciam dočasným, k veciam tohto sveta. A prinesie ti to potom trápenie. Prinesie ti to potom bolesť. Agresivitu alebo depresiu ti to prinesie. To ti prinesie potom tá tvoja falošná láska. O ktorej si ty hovoríš, že toto je láska, to chcem. Následky toho bude tvoja skaza. A skaza nie len tvoja, ale aj tých okolo teba. Ale keď ty máš tú Božiu lásku, vieš, čo sa stane? Tá tvoja láska Božia zasiahne tých, ktorí sú okolo teba. Nie len teba zasiahne, ale aj tých okolo teba. Vieš, ako to viem? Že to je tak, že je to pravda toto? Že keď ty máš tú lásku Božiu, tak tá láska Božia najprv ovplyvní teba a potom cez teba vlastne ovplyvní tých okolo teba. A oni budú mať tú skutočnú lásku Božiu a budú mať pokoj a šťastie. A budú radosní, aj keď budú v trápeniach, aj keď budú v bolestiach. Kto nás odlučí od lásky Kristovej? Či je to smrť, či je to nahota, či je to chudoba, či je to hlad, či je to ja neviem čo? Nič nás nemôže odlučiť od lásky Kristovej. Tak je napísané. Ty to máš, aj keď si hladný, tak ho máš. Aj keď si smedný, aj keď si pod mečom, aj keď si v nebezpečenstve, tak stále máš tú lásku Kristovu, stále máš ten pokoj, stále máš tú radosť, stále máš to šťastie. Keď sa upriamuješ na veci, ktoré nie vidíš, ale ktoré nevidíš. A ako to viem, že to ovplyvňuje okolo celý svet? No pozri sa na Pána Ježiša. On keď prišiel na tento svet, tak bol sám. Tak bol sám. On iba jediný tu mal tú lásku. On jediný, v ňom bola tá láska. A pretože on ju mal,
a on živol ako, tak tá láska z neho začala vychádzať. Na tých učeníkov. Na tých učeníkov na ďalších. A dostala sa tá láska vlastne až sem ku tebe. A preto, keď ty máš tú lásku, tak ako to bolo vtedy, tak ona je rovnaká, tá jeho láska. Aká bola vtedy pred 2000 rokmi, alebo pred koľkými, tak je aj teraz. A preto, keď tú lásku máš a príjmaš ju, hľadáš, tak ona bude pôsobiť. A keď ty vieš, že táto láska je dobrá, a keď ty vieš, ty sa chváliš tou láskou, ty žiješ tú lásku, ty to robíš tak, ako Ježiš hovorí, tak tá láska bude plývať na ľudí okolo teba. Ona sa ich bude dotýkať, ona ich bude priťahovať. Pretože každý človek túži po láske. Prečo? Lebo to tam má. Ale sa človek rozhoduje, lebo nerozumie, nechápe a rozhoduje sa na základe tých žiadostí ísť volať a tam hľadá lásku. Ale tam ho nikdy nedostane, nikdy mu nebude mať. Deti nenaplnia tvoju túžbu po láske. Muž alebo žena nenaplní tvoju túžbu po láske. Alebo peniaze, alebo čokoľvek, čo tento svet prináša, čo je viditeľné. To jedine Boh môže naplniť. A keď máš Boha, tak potom ty tú jeho lásku, potom už ty môžeš dávať svojmu mužovi, svojej žene, svojim deťom, susedom a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A vtedy tí ľudia, ktorí ho nemajú, tak vtedy ho oni dostávajú. A najprv ty musíš mať. A cez teba potom pôjde ďalej, tak ako to sa stalo s pánom Ježišom. Cez neho to išlo ďalej, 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 ďalej. Ale ty musíš umrtviť svoje telo s jeho vášnami žiadostami. Ukrižovať. Zaprieť sám seba. Zobrať svoj kríž na každý deň. Ísť proti tým žiadostiam. Ísť proti ním. Nie si na to sám, ako sme povedali, že tá žiadosť je taký silný, prudký, citový zážitok, že je niekedy neovládateľný tvojou vôľou alebo tvojim rozumom. To ty nedokážeš sám. Pretože to je v tebe, to je put. Ale preto prišiel práve Ježiš. Preto zomrel on na kríži, tam pribil svoje telo. A pretože my sme spolu s ním pribití. Kvôli čomu? No práve kvôli týmto žiadostiam. My máme mať túto v hlave vieru, že my sme spolu s ním ukrižovaní. My sme spolu s ním, to naše telo s tými žiadostiami je tam pribité na kríži. A my veríme tomu, Pane Ježišu, že my sme spolu s tebou ukrižovaní. Ale že sme aj s tebou spolu s tebou stali z mŕtvych a budeme chodiť v sláve Otcovej. A pretože my nie sme pod zákonom, ale pod milosťou, hriech nebude mať vládu nad nami. Nebude panovať nad nami. A to sa deje všetko na základe tvojej viery, na základe tvojej viery v Pána Ježiša Krista. A keď ty veríš v Pána Ježiša Krista, keď ty miluješ jeho slovo, keď ty ideš za ním, tak ten duch Kristov, ten duch, ktorý ti prináša tú lásku Kristovu, tak on spôsobuje to, že ty dokážeš povedať žiadosťam nie. Bez neho by si to nedokázal. Bez neho to nemáš na to. To v niektorých veciach človek môže mať, ale to preto, že nie je, tá túžba mne nie je taká silná. Niekto povie, že a veď ja som prestal fajčiť. No pretože si tak nemiloval to fajčenie. To znamená, nebola tá žiadosť taká silná voči tým cigaretám, voči teba. A preto si to dokázal. A to ja nehovorím, že si ty miloval tie cigarety, pretože si ich nemiloval. Alebo potom bola iná žiadosť, ktorá bola silnejšia ako túžba po cigaretách. A to čo vlastne put seba záchovy. Pretože ti povedali, že zomrieš, keď bude fajčiť. A preto ten put seba záchovy bol silnejší ako tie cigarety. Hej? Láska k sebe samému bola silnejšia. A preto si prestal fajčiť, alebo drogovať, alebo piť alkohol, alebo ja neviem čo. Ale ináč, tam to ti láska Božia ti dáva silu, aby si dokázal zvíťazť na tých žiadostiach a povedať tým žiadostiam nie. A to všetko spôsobí tá jeho láska. Kedy? Keď ty sa rozhodneš ho nasledovať celým srdcom. Keď on bude na prvom mieste v tom živote. Keď nebudeš milovať veci, ktoré sú vo svete. Milujete veci, ktoré sú vo svete? Prestaňte ich milovať. Zahoďte ich. Ak máte voľaké problémy, ak máte voľaké, že dochádza k vašom živote k voľačomu, že máte buď agresiu alebo depresiu, tak to preto, že máte na prvom mieste vo svojom živote veci, ktoré nie sú od Boha. Ktoré sú dočasné, ktoré sú pomeniteľné. A sú ovplyvňované a vy ste ovplyvňovaní svojimi žiadosťami. Preto máte takýto stav. Preto prežívate boje. Preto prežívate vlastne smutky a zranenia. Pretože je to tamto, takto.
Preto Božie slovo nám hovorí, ukrižuj svoje telo, zjevášne sa, poď a nasleduj ma, poď za mnou. Ja ťa vyslobodím, ja ti pomôžem, prinesiem ti pokoj, radosť. Svoj pokoj vám dávam, nie ako svet dáva, ja vám dávam. Nech sa nelaká vaše srdce ani nestrachuje. Nebojte sa, ja vám dávam odpočinutie. Môj pokoj. Chcete odpočívať? To je jednoduché, rozhodni sa pre Ježiša. Ver tomu, tej jeho láske. Nie tým žiadostiam, pudom svojim, vášňam. Ako chceš. Ty sa musíš rozhodnúť. A tak je to každým jedným z nás. A keď toto budeš mať, bez jedno, tá láska Božia bude prúdiť z teba von. Prečo? Lebo Boh bude s tebou. To nie je, že ty. To On bude v tebe. On je tvojou silou, On je tvojim životom, tvojim šťastným, tvojou láskou, tvojim pokojom. Pretože Boh je láska. A tá jeho moc, ktorá je v tebe, ona sa bude dotýkať tých ľudí. Keď ty pôjdeš s ním. Amen. Postavme sa, pomodlíme sa. Ďakujeme ti, nebeský Otče, v mene Pána Ježiša, že si nám zjavil svoju lásku skrze svojho syna Ježiša Krista, ktorého si obetoval, ktorého si poslal ako zmierenie za naše hriechy. A tam si nám ukázal svoju lásku. Si nám bol ukázaný ten náš stav hriešný, ten náš stav zlý. Boli nám ukázané tie naše vášne, tie naše žiadosti. Boli nám ukázané, že toto spôsobuje smrť, spôsobuje zlo v našom živote. A preto my sme uverili v teba, Pane Ježišu, že ty si zomrel za toto všetko, aby si nás vyslobodil, aby sme neboli otrokmi tých žiadostí, aby sme neboli otrokmi hriechov, ktoré sú následkom tých žiadostí, ale aby sme boli slobodní od hriechu. A teď ťa prosím aj teraz, odpusť nám, Pane, že ešte stále ťa nemilujeme, ako by sme mali. Odpusť nám, ešte stále neveríme tvojmu slovu, Pane. Odpusť nám, ešte stále si tak do takej hĺbky neuvedomíme, ako veľmi nás ty miluješ. Aký sme cenní pre teba. A zároveň my si neuvedomujeme veľakrát, aký si ty vzácny, akú ty máš veľkú hodnotu pre nás. Tak ťa prosím, odokri nám tieto veci. Prosíme ťa aj za toto slovo, aby si ho vril do našich srdc. Aby sme si ho uvedomovali, aby sme mu porozumeli ešte hĺbšie, ako bolo možné aj teraz porozumieť. A tak nám ho vysvetli ty sám, Pane, keď sa rozídeme. Ty nám ho pripomeň. A pomôž nám, prosím. Pomôž nám, Pane, milovať to tvojou Božou láskou. A nie, Pane, tými žiadosťami. A nie to vášňou, nie tým pudom. A nahovárať si, že to je láska, to je dobré. Ale prosíme ťa, pomôž nám, Pane, tvoju lásku mať. Pomôž nám tú lásku, ktorá sa obetuje pre tých, ktorých miluje. Ktorá dokáže aj zniesť aj zlé kvôli ním. Pomôž nám, Pane, mať tú lásku, ktorá si uvedomuje hodnotu tých, Pane, ku ktorým prichádza. Pomôž nám, Pane Ježišu. Pomôž nám mať tú lásku, Pane. Pomôž nám, ktorá je stále väčšina, ktorú nám nikto nemôže zobrať. Lebo my nechceme prísť o lásku. My chceme stále, Pane, žiť v tej Tvojej láske. My túžime po tej Tvojej moci. My túžime byť vedení Tvojou láskou. Zmiluj sa nad nami. Prosíme ťa o pomoc, Duchu Svätý. Príde naplň naše srdcia láskou, Pane. Lebo my veríme v Pána Ježiša. My veríme v toho ukrižovaného, v toho zmŕtvychvstalého, ktorého krv nás očisťuje. Prosíme, príď, Svätý Duchu. Dotkni sa na svojou láskou. Príď, Pane, znič tie diela diablové, znič tie klamstvá, zbúraj tie pevnosti diablov v našich mysliach, ktoré diablo tam vybudoval a dal nám do nás, aby sme my boli klamaní a oklamaní, aby sme my neverili v lásku Božiu, aby sme my neverili v tú lásku, ktorú nám je daná skrze Ježiša Krista a ktorá prichádza od Otca Svetia. Tak ťa prosíme, Duchu Svätý, o pomoc aj teraz. Nech sú zničené diela diablové v tvojom živote, mene Ježiš. Nech padnú tie pevnosti satanové, mene Ježiš. Ja ničím tvoje diela diabol, mene Ježiša Krista. V každom jednom bratovi, sestre, na tomto mieste. Ja ničím tvoje diela, mene Pána Ježiša. Si porazený nepriateľ. Odi ty duch klamstva. Odi ty duch nevedomosti. Odi, mene Ježiš, ty duch zlej žiadosti. Vidi, mene Ježiša Krista. Musíš odísť, mene Ježiš. Ty duch, ktorý nás stále klameš a navádzaš nad tým žiadostiam, aby sme my túžili po veciach tohto sveta. Odiď, mene Ježiš, ty duch klamstva. A príď, Duchu Svätý, príď, Duchu pravdy. Uved nás do každej pravdy. Pomôž nám, Pane. Pomôž nám žiť, Pane, ten život v láske, ten život v radosti, Pane. Ten víťazný život viery. Skrze Ježiša, na slávu tvoju, Oče.
Do tvojej ruky sa dávame. Buďte požehnaní mene Pána Ježiša. Buďte požehnaní. Buďte plní Božej milosti. Buďte plní Božej lásky. Buďte plní Božieho slova. Buďte plní pravdy. Buďte plní Svätého Ducha. A nech je oslavený Pán Ježiš. A nech tá láska Kristova je zakorenená v vašich srdciach. A nech tá láska Kristova nás vedie. A láska Kristova nech sa dotýka všetkých ľudí okolo nás. Cez nás. Amen. Prajem vám krásny deň, požehnaný, nech sa vám darí milosť Pána Ježiša, láska Božia, prítomnosť Svätého Ducha. Nech nás povedie po celý deň. Amen.